Martina Javor, Lepajacov, Zuzana Homolová. Melódie týchto, ale aj ďalších interpretov sa včera niesli hlavným námestím počas koncertu Belasého motýla. Dobrá hudba spája ľudí bez predsudkov a rozdielov. Dôkazom toho je koncert Belasého motýla. Najnovšie má toto obľúbené podujatie za sebou už 10. úspešný ročník. Ten odštartovala talentovaná speváčka Martina Javor so svojou kapelou. Po nej zaznie známa folková speváčka Zuzana Homolová so svojou trojkou. Po nich bude hrať skupina Fuera Fondo, po nich Lepajacov. Všetci interpreti vystúpili na koncerte bez nároku na honorár, tak ako aj náš kolega Roman Bomboš, ktorý toto podujatie moderoval už 6. krát. Pravidelne podporuje organizáciu muskulárnych dystrofikov aj herečka Anka Šišková. Mňa vždy prekvapí, aká radostná atmosféra je medzi nimi, ako si vedia vychutnávať život. To by sme sa od nich mali naučiť. To sú kamaráti a kamaráti si musia pomáhať, takže zatiaľ mi to vždy je termínovo vyšlo, že som mohol byť. Je to fantastické a ja obdivujem nielen teda tých, ktorí to organizujú, ale aj kapely, ktoré si vždy nájdú čas. Môj manžel mi povedal, že môžeme ísť na koncert a podporiť vlastne ľudí, ktorí to potrebujú. Aká je tu atmosféra? No, ale dúfajme, že bude dobrá. Na ktorú kapelu, na ktorého interpreta sa najviac tešíte? Na všetky. Výťažok z kampane Belasého motýľa, ktorej súčasťou bol aj koncert, každý rok putuje na nákup kompenzačných pomôcok pre ľudí s krehkými svalmi. Niektoré z nich totiž štát nehradí v plnej miere a sú neraz drahé. Pre televíziu Ružinov Mariana Šebová. Ešte počas minulého víkendu prišlo na trase linky